No a ďalšiu vec vám ukážem, ako sa dávkujú prášky euroňacké. Naozaj tie prášky neobsahujú plnidla, preto ich nie je tak veľa. Netreba toho prášku teda tak veľa do toho prania dávať. Toto je jedna dávka na jedno pranie. Naozaj nedávajte viac, pretože ja som tomu tiež neverila. Asi raz asi raz alebo dvakrát som hneď na začiatku dala viacej, lebo fakt som tomu neverila. Sa mi to zdalo byť strašne málo, je to 30 ml. Sa mi to zdalo byť strašne málo toho prášku, ale to prádlo potom bolo také tvrdé. A odvtedy ako dávkujem tak, ako to je napísané, tak je to oveľa lepšie a to prádlo je stále krásne vypraté. Naozaj už rozmýšľam, že začnem skúšať dávať aj menej, ale toto je odporúčaná dávka na jedno pranie. Naozaj nedávajte viac. To je dávka na prášok a to isté je, taká istá je dávka aj na gel na pranie. Takisto len jednu tú odmerku. Vždy sa snažte dávať také dávky, ako je napísané, ako je odporúčané. Nedávajte viac. Nevyplatí sa to. Mám svoju skúsenosť s tým, že som aj gel hneď na začiatku, keď som skúšala prať v Eurone, keď som si všetko poobjednávala, tiež som ho dávala viac. A tiež to prádlo bolo také tvrdšie. Dvakrát som vyskúšala tmavé prádlo, dvakrát som vyskúšala biele prádlo a hovorím si, to není dobré, niekde robím chybu, tak som dala naozaj toľko, ako je odporúčaná dávka a to prádlo je naozaj perfektne vypraté. Nemusíte sa toho obávať, že je toho prášku malo. Tie prášky neobsahujú plnidla. To znamená, že je tam len tá zložka, ktorá tam má byť, aby to prádlo bolo vypraté. Všetko sú to ekologicky šetrné výrobky, rozložiteľné v prírode, neobsahujú tie formaldehydy a všelijaké tie bordele, ktoré škodia prírode, takže naša Eurona je ekologicky šetrná.